Takže tak. Dobre. Čo tu teda máme? Čím začnem, bro? Začnem asi, že týmto? Tuto, kde sú tie peky, Že by som išiel do toho? Čakaj. Je toto ťažké na postavenie? Pouze bronzová. No. Přesný počet bodu souhry na každém hráči jeden. Oh shit. Mám prodať Jezuse? Neviem, koľko stojí, kámo neviem koľko stojí, ale asi by som si takých hráčov nechával osobne, ak myslíš uh, Gabriela Jezusa. Proste taký hráč, ktorý je proste hrateľný, by som si ho asi nechal, lebo pôjde hore podľa mňa, keď vyjde hra. Že teraz, keď ho predaš, tak ho nepredáš za veľa, lebo nikto nechce teraz kúpiť Jezusa. Alebo teda málo ľudí chce kúpiť Jezusa už teraz, lebo si nemôže s ním aj tak zahrať. Takže si myslím, že taký, že Jezus pôjde podľa mňa hore, keď vyjde hra. To by bol môj tip. To by bol môj tip. Hmm. Hmm. Ok. Dáme to na IT a pôjdeme skúsiť postaviť toto tu. Inform Kamada by si predal? No, jeho by som asi kvixelol, alebo dačo. Asi, hej, bro. Jo, jeho by som asi kvixelol, alebo predal. Asi jo, asi jo. Takže tak, na trestu listu už je u a tak ďalej. Ozej, no poďme pozrieť schválne, čo je najlepšie na trestu To som na to úplne zabudol. Dáme, že minimálne 100 tisíc. Ukáž. si predstav, že už niekto pekol hero kartu do boha. Kunde. O Simhen má takýto price range. Jesus Christ. Zakaria. Rashford má taký price range? Šibeti? Prečo má Rashford na price range 320 tisíc? To mi nehovor, že... Uh, že jej očakáva, že bude stať tak veľa. Ok, nejaké informy. Očkej, skúsme to sláne dať na milión r mid na trhu? No to má poser. Ty kokos. Dobre, no takže Forlan ľudia, nová hero karta. Kylian Bappe. Desai Baby. Puškaš. Lam. Gerard. Zidane. Robin van Persie. Markýzy okammo Táto karta vyzerá celkom cool. Na neho sa celkom teším. Čo má? 4-4. SDZ LZ môže hrať. Zaujímavé. Zaujímavé. Čo môže taký Van Persie? LZSU? Wait, ho. To není book? Ľudia, nie je to book? Asi nie. Fanper si môže hrať lz Je ja za tým nejaké logické odôvodnenie, do ľudia? Hral reálne niekedy lz -ko? V realite? To ma veľmi prekvapuje. LZ. Forlan môže hrať SULK. Tiež zaujímavé. lk hej. Hm. Zaujímavé. Áno? Fakt hral v realite? Kedy si tam? Tak to je cool. Zidan môže hrať SO Desa Desai tento môže hrať ESO. Toto je cool, toto je cool, toto sa mi páči. Že môžeš si už kúpiť aj tohto tu lepšieho Desaiho a môžeš si ho dať na SOčko. Ako to konvertneš tie pozície? Veľmi jednoducho, bro. ja už som to dneska robil v SBC Ideš sem, bum, držení pozície, bum. Jeho môžem konvertu na SDZko. Zajímavé. On má pozíciu SDZ. Tento má napríklad pozíciu SDZ alebo SOZ. Tento má napríklad pozíciu iba SU. Jo, takže takto. Chuli na SO? Jo, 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 to som videl, že chuli na SOčku, hej. Chuli tam môžeš dať na SO, to je cool. Veľmi zaujímavé. Maldiny, môže hrať LO? Vidíš? Aj tento Maldiny môže hrať LO. Ako nie, že by si to vyslovene, že chcel, ale chápeš. Takže celkom zaujímavé. Blank, ten môže hrať SO? Vidíš? On môže hrať SOZ alebo SO. A na SOčku bude tiež celkom pohodička. Carlos to môže hrať SO? môže hrať SO ľudia. Toto bude fakt veľmi zaujímavé. Lebo proste veľa ľudí sa po mňa pozrie na tú kartu a povie si, že aha, pravý obránca, nice, ale keby bola na tej karte ukázaná stredný obránca, tak si povieš ty vole, že tak toto je insane karta. Že po možno veľa ľudí ani nebude vedieť, že môže hrať vlastne toho stredného obráncu. Vieš, že proste to ťa len tak úplne z prvej toto, ťa to nenapadne, až keď si to pozrieš, tak uvidíš. On napríklad na strednom obráncovi môže byť crazy. On bude podľa mňa crazy na strednom obráncovi. Takže to bude fakt zaujímavé túto FIFA, tie zmeny pozície, že veľa hráčov má také zaujímavé pozície. Ronaldinho, LK, takže už aj túto verziu môžeš rať na LKčku. nie len Prime. LAM. PO, POLO, Puškaš, SOZ, SU iba. Takže tak, um, Lucio, iba SO, ale vyzerá veľmi fajn. Vyzerá veľmi fajn. Baby Maldini na SO, nice, hej, nice, pekne, pekne. Takže Baby, baby Maldini konečne bude veľmi fajn, počkaj, počkaj. To si potom chcem pozrieť. Ak by sme uvideli Baby Maldiniho. By som si to chcel overiť, že vlastne či ho môžeš... Kebažiho... Okay, Viejra. SDZDZ. OK, nič crazy. Um, ú, toto je ten... To, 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 to je tá nová ikona, ľudia. Jairzinho, či jak sa volá? Tuším. Neviem, či to hovorím správne. Asi, že Jairzinho, či jak sa to volá. Týpek. Aha, nemôžem sa pozrieť na neho. Ešte ho ako keby nemajú nahodeného v databázi. Alebo jak to povedať? Ale už proste padá týpek. Už ho proste niekto pekol, aj keď ako keby ešte nemá meno, ani nevieme, že aké bude hrať uh, pozície. Ani nič. No, tu je Maldini znovu, ale to vieme, to je myt. Chcel by som baby Maldiniho. Eusebko. S-U-H-U. OK. Nič crazy. Meteus. Čo môže dať Meteus? S-O-P-Z. Ako na to mesočku to môže byť tiež celkom zaujímavá karta. Hovorím, akože tie zmeny pozície... Tie zmeny pozície sú veľmi zaujímavé, podľa mňa. Tie akože dosť zamiešajú karty v squadbuildingu. Jo. Al Ovajran, podívej si na neho. Potom to skúsim pozrieť. Počkaj, ja chcem prejsť celý trh takto. Tie najdrahšie karty. Že čo také objavíme. Či, či tu je niečo ešte zaujímavé. Tento môže hrať EZ-ko? takže aj tento môže hrať s o, -S -O Zajímavé. Roncek, čo má on? Iba SU. Toto je bullshit inak. <coughs> toto je úplný bullshit. Povedzte mi, čo si o tomto myslíte ľudia, ale toto je pre mňa úplný bullshit. Prečo môže Neymar hrať iba LKLZ? To je úplná sračka. To je úplná sračka. Lebo ja keď som videl tie pozície, že sa takto menia, tak som si bol úplne istý, že jasné, Neymar môže hrať SOZ, Hrod, alebo no, Aspoň SOZ som tam čakal, určite. Určite aspoň Z-ko by som čakal na Neymarovi, takže toto je úplne shit. To je shit. Lebo na LK už nebude až taký dobrý. Akože stále ho budeš môcť in-game switchnúť na SOZ pomocou defenzívnej taktiky alebo dačo, ale proste mal mať SOZ aspoň. Určite. Messi je jenom kraj. Aj Messi má iba PKPZ. Bože môj, tak ale to, to je blbosť. Akože aj Ronaldo by napríklad mohli dať teoreticky ešte LK, keby veľmi chceli. Tam akože to chápem, ale ten Neymar a Messi, to je proste úplný bullshit. To je fakt bullshit, bro. Lebo ako minimálne Neymara som čakal na SOZ-ku a Messiho. Vidíš, že Rooney má SOZ, EHU, SU. Rashford na strikera. OK, to je cool. No, tu máme Messiho. Jo, PKPZ. PKPZ, ako povedzte mi... Na čo je potom dobrý tento tu systém, keď proste tie pozície ani nedávajú zmysel? Akože nie, že nedávajú zmysel, ale veľa hráčom očividne chýbajú proste pozície, ktoré proste často v realite fakt, že hrajú. Tak potom akože nechápem. Ja som sa proste práve že na toto tešil, že OK, let's go, Messi ho dám na SU alebo, alebo SOZ, vieš? Keďže je taký pomalý. To je bullshit. Varana si iba SO, že? Jo, jo, jo. Ešte niečo nás prekvapí? Je tu ešte niečo zaujímavé? Čo sme tak prešli? Oh shit. Nedvied SOZ? LK iba. OK, LKLZ, R9, iba HUSU, OK, pochopiteľné, Sokrates, iba SOZ. Oh. takže ho nemôžeš dať ani na... Uh, ani na SDZ, ani na EZ. -ko. To je také trošku, že dead. Čo tu ešte máme také zaujímavé? Počkej, tam bol Del Piero. SOZ, OK, on je celkom nice. Alberto na bude crazy, eto. OK, šuker tiež asi iba hroď, jo, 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 Jaja ture ľudia. Toto je jaja ture chalani. Ja neviem ako vy, ale pre mňa mohli nabustiť tú kartičku trošku viac, čo poviete. Ako stále to bude super karta, ale proste mohli ho dať viac. Celkovo jeho basic hero kartu mohli ešte trošku lepšie. Dobre, ru, ru, ture môže hrať SDZ, SS aj SOZ, hej? Aj SOZ. Zajímavé. Ronaldinho Sedorf. EZOZ, No, SON. Iba LKDLZ, hej. Hm. že SONA mi tiež nedali nejaké SUčko, alebo dačo? Figo. SOZPK. OK. Nedviet, ten má to LZLK iba s LK má celkom zaujímavé. Okej, okay, OK. Ide len Webap alebo aj Companion App? E, iba Webap Companion App by mala ísť zajtra. Písala EA. Takže tak, no. Takže tak. Best. <coughs> OK, best vyzerá celkom zaujímavo, ľudia. PK, PZ, SOZ, LK. George Best je celkom nice. Dalglish. Iba heu. OK, to je všetko. Čo ste chceli, aby som pozrel ľudia? Jak sa volá... Koho som to mal pozrieť ľudia? Koho ste chceli, aby som pozrel? Nejaký al... Neviem, jak sa volá týpek. Jak sa volá týpek ľudia? Koho som to mal pozrieť? Že ste chceli, aby som kúkol tam dakoho. Nejakú tuším tú hero kartu arabskú. Al-Ovajran? Al-Ovajran? PK. Hmm? PK, PZ, -E -Z -Z H -U. On vyzerá pekne. On vyzerá dosť nice. Mm, ale jak ho zlinkuješ? Jak ho zlinkuješ? <coughs> Není ani taký drahý. Cikokos. 60 tisíc, bro. To je úplný styl podľa mňa. To je podľa mňa dosť fajn. To, čo je za ligu. Uh, toto je Saudská. Aliaber. Uu, počkaj. Ha. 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 Huh. To je náhodou celkom zaujímavé duo, si môžeš spraviť. Ja viem, koho myslíš, ale... Tak, tak. Zajímavé hmm, zaujímavé. H-U-P-Z-S-U. Tá karta vyzerá dosť dobre. Iba 86 rated, ale má dobré linky a dobrú kartu. Ten vyzerá dosť fajn. Ten vyzerá dosť pohodičke.